skalačka. Pred čím vybierajú školu? MK ide do rúžovej, Alexi do modrej. Ja by som tiež veľmi rada chodila do školy, kde sa budem cítiť dobre. Veď tam budem chodiť 9 rokov, len ktorá to je. Už aj školskú tašku mám, zúbky mi padávajú, ale tá správna škola, to je problém. Aha, tam sú nejaké deti, idem sa ich opýtať. Čaute, kamaráti, mohla by som sa vás niečo opýtať? Jasne, že môžeš. Odkiaľ idete? Do školy, práve sa nám skončilo vyučovanie. Jej, to je super, presne taký, ako ste by potrebujem. A ešte, keď vás je takto pokope, je to úplne skvelé. Čo moja, čo by si potrebovala? Viete, na budúci rok idem do školy. Rodičia mi vyberajú školu. Nevieme sa rozhodnúť. Prosím, poradte mi. Prečo práve škola, do ktorej chodíte vy? Jo, tak to viem úplne presne. Nepoznám žiadnu inú školu, kde by mali pri polročnom vysvedčení prváci pasovačku. Tento rok som ju zažil, pre mňa zážitok na celý život. Tu mám dekret. No, to znie dobre. A ty? Tebe sa prečo páči na tejto škole? Vieš, akre iného som bola úplne nadšená, keď nám pani učiteľka povedala. Na Mikuláša sa neučíme. Doneste si válček, formičky a podložku na pečenie. Budeme piec medovničky. Najprv som si myslela, že sa to iba prvákov týka. Ale nie, u nás na prvom stupni sa to deje každý rok. Každý pečie. Už teraz cítim tú vôňu. A ty mi čo povieš? Ja som v treťom ročníku. Pripravujeme sa na prvé sväté príjmanie. A to ve, že naša príprava nie je obyčajná. Viem už teraz, že ak si vyberiete našu školu, tretí ročník sa nesie v tomto duchu. A nie je to o naučení sa veci, ktoré nám treba vedieť na skúšky. Počas celého roku nás čakujú rôzne aktivity, ktoré vyvrcholia víkend roku. Už sa nevieme dočkať. Paráda, tretí rok a opäť niečo, čo už len počuť je super. A ty ma čím budeš presviečať? Prešiel som si všetkým a môžem potvrdiť, že tieto akcie sú skvelé. V štvrtom ročníku ťa bude čakať organizácia Noci v škole. Samozrejme, pod záštitou triedneho učiteľa. A čo je to Noc v škole? My štvrtáci pripravujeme rôzne stanovištia. Je super pocit, keď chodia prváci, druháci a tretiaci na jednotlivé stanovištia, ktoré sme im my pripravili. Po programe je diskotéka. Samozrejme, každá noc v škole je iná. Má svoju tému a podľa toho sa to všetko zariaduje. Kostýmy, výzdoba, čiže čo rok, to prekvapko. A na tej ďalšej môžeš byť aj ty. Jej, pecka! A ty predpokladám, že si v piatom ročníku. Tak daj, čo je u vás stopka? Ono, nech to nevyzerá, že sa tu len hráme, pečieme a neučíme sa. Teda okrem plaveckého výcviku. V piatom ročníku sa zúročuje všetko, čo sme sa naučili na prvom stupni. Čaká nás prvá väčšia skúška. Celoslovenské testovanie piatakov, alebo teda monitor. Pani učiteľky ho veru neberú na ľahkú váhu. Poriadne nás naň pripravujú. A podľa slovenského rebríčka sme skončili nad celoslovenským priemerom. Aha, to ste super dali, lebo to už vyzeralo, že sa iba bavíte a školské povinnosti idú bokom. Nie, veru nie. Môžem z vlastnej skúsenosti potvrdiť, že naše pani učiteľky a pán učiteľ to vedia krásne sklobiť. Máme tu aj rôzne krúžky, samozrejme primerané veku. A nemali by sme zabúdať na rôzne súťaže, v ktorých sa tiež umiestňujeme na popredných priečkach. Áno, a v akej napríklad? Predpokladám, že nejaké leda bolo športové súťaže. Takto moja, to teda nie. Nie len nejaké športové súťaže. Vezme majsterky Slovenska vo florbale. No počkaj. Nielen dievčatá sú dobré, ale aj my chlapci. Postupili sme na finál Slovenskej florbalovej ligy. Ping-pongu sme sa tiež nenechali zahambiť a nehovoriať o tom, že máme prvenstvo v streľbe.
Veď vravím, samé športy. A co takto vedomostné súťaže? Teraz sa podrž. Okrem športových súťaží sme už roky v rámci celého Slovenska. A to v publickej olympiáde Slovo bol u Boha a spievajme Pánovi. Ale nezaostávame ani zo súťažach zo slovenského jazyka, matematiky či fyziky. Ste teda ozaj škôlkovia. Rada sme také škole byť. A čo najstarší na škole? Tí majú teraz taký istý problém ako ja. Prejsť s príjmačkami, zápisom, dostať sa na školu, z ktorej sa potom umiestne kam len budú chcieť. Ako deviatak musím povedať, že viem, ako sa cítiš. Monitor, nie je to nič ľahké. Našťastie nás pani učiteľky dôkladne pripravujú. A to počas nutých hodín, alebo nemajú problém ostať po vyučovaní. Ako deviatak, ktorý si prešiel všetkými ročníkmi, môžem s istotou povedať, že naša škola dáva vo všetkých smeroch oveľa viac, ako je predpísané. A to formou zážitkového učenia, výletov a kultúrnych podujatí. Informuje nás o tom aj nástenka vzhľadu. OK, ale si srpiavej školy. A to už niečo znamená. A čo sa týka viery, ako je? Máme tu nádhernú kaplnku, v ktorej sa nachádza Ježiš Kristus. Môžeme sa ísť pokloniť, poprosiť, poďakovať. Môžem ti povedať jednu, ale nie jedinú pre mňa veľmi silnú skúsenosť. Minulý rok veľmi ochorel jeden deviatak. Bol dlho v nemocnici a ani spomínaný monitor nemohol písať. Celá škola sa zapojila do adorácie, kde sme sa za neho modlili. Trieda po triede sme chodili do kaplnky a adorovali sme. Povedz mi, kde inde sa ti toto môže udiať? Určite nie na hociakej inej škole. Tu sme prosí rodina, uprostred ktorej je živý Kristus. Viete čo? Ja vôbec nechápem, prečo moje rodičia vôbec rozmýšľajú, na akú školu pôjdem. Vedomostne pripravený, športovo zdatný a ešte k tomu Božou prítomnosťou poháňaný. Čo viac si môžem prieť? Ešte musím zistiť nejaké známejšie osobnosti, ktoré túto školu vychodili. Aha, tam ide pán riaditeľ, skúsim sa ho opýtať. Dobrý deň, pán riaditeľ. Pochválený buď Ježiš Kristus. Zdravení, amen. Základná škola svätého Dominika Savia už 28 rokov vzdeláva, vychováva a formuje v kresťanskom duchu nielen žiakov, detí zo Zvolena, ale aj z okolitých približne 20 obcí. Sme školou rodinného typu, no a to znamená, že všetky starosti, ale aj radosti prežívame takisto ako v rodine. Do povedomia rodičov sa dostávame svojimi mnohými úspechmi. V 9. a 5. testovaní zo slovenského jazyka a matematiky sa už roky umiestňujeme nad celoslovenským priemerom. Dlhé roky sa nám darí aj v športových súťažiach a v rôznych olympiádach. Trikrát sme sa stali víťazmi biblickej olympiády, teda celoslovenského kola. Naše dievčatá sa florbalistky stali majsterkami Slovenska a aktuálne naši chlapci florbalisti postúpili prvýkrát na majstrovstvá Slovenskej republiky. Naša škola ponúka okrem rodinného prostredia aj individuálny prístup k žiakom, ktorí sú buď nadaní, alebo majú rôzne poruchy učenia. Lákadlom pre rodičov sú rozšírené teda hodiny, alebo ponúkané hodiny teda z anglického jazyka od prvého ročníka a informatická výchova od druhého ročníka. V mnohých triedách sa u nás nachádzajú interaktívne tabule, ktoré umožňujú interaktívne a projektové vzdelávanie. Každoročne ponúkame školu v prírode, lyžiarsky a plavecký výcvik. Už 10 rokov sú veľmi obľúbené pasovačka prvákov a rozprávková noc, ktorú milujú naozaj všetky deti, ktoré sa jej zúčastnili. Pravidelne na Mikuláša pečieme medovníčky, ktoré si deti same vyvalkajú a aj upečú. Každoročne nacvičujeme mikulášskú besiedku, ktorú striedame s programom Ku dňu matiek. Pestrý program čaká deti aj v školskom klube Svetielko. A aby som nezabudol, naša škola ponúka ešte aj veľmi veľa krúžkov v centre voľného času na našej škole.
S radosťou rodičia dávajú deti na našu školu, pretože vedia, že rozšírené vyučovanie náboženstva, pravidelné sväté omše, adorácie, modlitby sú v súlade s výchovou kresťanskou, ktorú aj oni vedú vo svojich rodinách. Mnohí naši absolventi, dnes sú to už mladí ľudia, sa uplatnili v spoločenskom a kultúrnom živote a robia dobré meno našej škole. Tu by som chcel zúrazniť takú jednu perličku. Naša škola v minulosti vychovala 7 kňazov a 2 diakonov pre našu diecézu. Tí dvaja diakoni budú o pár mesiacov tiež svetení za kňazov. No a je to vlastne najvyšší počet našej diecéze tých kňazov zo všetkých cirkevných škôl. Teším sa na všetkých predškolákov, ktorí prídu na zápis na našu školu a od budúceho školského roku sa stanú členmi našej školskej rodiny. Stop!